Niekedy sa to stane potichu, bez varovania, bez veľkého pádu. Len jedného dňa zistíš, že žiješ, ale necítiš sa živý. Ráno zazvoní budík, otváraš oči, telo vstane, myseľ už beží. Premýšľaš o povinnostiach, premýšľaš o tom, čo musíš stihnúť. Premýšľaš o tom, čo si nestihol včera. A nikde medzi tým nie si ty. Len program, len reakcie, len pohyb. V buddhistickom učení sa hovorí, že najhlbšou príčinou utrpenia je nevedomosť. Nie je nedostatok informácií, ale strata vedomia o vlastnej podstate. Zabudnutie na to, že si viac než svoje myšlienky. Zabudnutie na to, že si viac než svoj strach. Zabudnutie na to, že si viac než rola, ktorú hráš. Možno si sa nestratil náhle. Možno si sa strácal postupne, keď si prvýkrát potlačil vlastný pocit. Keď si sa prispôsobil, aby si zapadol. Keď si sa rozhodol byť silný namiesto pravdivý. Tak sa začína vnútorné odcudzenie. Najskôr malé, potom väčšie. Až si zvykneš. Zvykneš si nepočúvať svoje telo. Zvykneš si ignorovať svoje hranice. Zvykneš si fungovať bez radosti. A potom príde otázka. Kto vlastne som? Prvý krok späť k sebe je zastavenie. Nie útek, nie dramatická zmena, nie radikálne rozhodnutie, len zastavenie. Sadni si, zavri oči, dýchaj, nádych, výdych. V buddhizme je dých symbolom návratu k prítomnému okamihu, pretože iba tu existuješ, skutočne. Minulosť je spomienka, budúcnosť je predstava, ale tento nádych je realita. Keď sa zastavíš, možno pocítiš nepokoj, možno sa objaví úzkosť, možno sa objaví smútok. To nie je chyba, to je pravda, ktorá čakala, kým ju budeš počuť. Nehodnoť ju, neanalýzuj ju, len ju pozoruj. Buddhistická meditácia nie je o zastavení myšlienok, je o zmene vzťahu k ním. Myšlienka príde, myšlienka odíde, emócia sa objaví, emócia sa rozpustí. Ty zostávaš ako vedomie, ktoré to sleduje. A v tomto priestore pozorovania sa začína návrat. Druhý krok je pochopiť pripútanosť. Utrpenie vzniká, keď sa držíš toho, čo sa mení. Držíš sa obrazu o sebe, držíš sa úspechu, držíš sa toho, ako by ťa mali vnímať druhý. Ale všetko sa mení. Telo starne, situácie sa menia, vzťahy sa transformujú, aj tvoje názory sa menia. Ak svoju identitu postavíš na niečom nestálom, budeš sa cítiť ohrozený, pretože sa budeš báť straty. Buddha učil o pominuteľnosti. Všetko vzniká, všetko trvá určitý čas. Všetko zaniká. Aj pocit, že si stratený, je prechodný. Keď si to uvedomíš, prestaneš panicky bojovať. A boj je to, čo ťa vyčerpáva najviac. Možno nebojuješ so svetom, možno bojuješ so sebou. Chceš byť lepší, chceš byť silnejší, chceš byť dokonalý, ale návrat k sebe nie je o zlepšovaní, je o spomínaní. Spomínaní na ticho, spomínaní na jednoduchosť, spomínaní na vnútorný pokoj, ktorý tu bol vždy. Tretí krok je prijatie. Prijatie toho, kde si. Prijatie toho, čo cítiš. Prijatie toho, že možno nevieš, čo ďalej. Odpor vytvára napätie. Prijatie vytvára priestor. Keď si povieš, že by si sa nemal cítiť tak, ako sa cítiš, rozdeľuješ sa. Jedna časť ťa prežíva, druhá časť ťa súdi. A práve toto rozdelenie bolí. Skús namiesto toho povedať: cítim smútok a je to v poriadku. Cítim zmätok a je to v poriadku. Cítim prázdnotu a aj to je súčasť cesty. V buddhistickej tradícii sa hovorí o súcite. Nielen k druhým, ale aj k sebe. Súcit znamená vidieť bolesť bez odsúdenia. Súcit znamená zostať prítomný pri vlastnom utrpení. To je sila, nie slabosť. Stratil si sa. 5 krokov späť k sebe. Niekedy sa to stane potichu. Bez varovania, bez veľkého pádu. Len jedného dňa zistíš, že žiješ, ale necítiš sa živý. Ráno zazvoní budík, otváraš oči, telo vstane, myseľ už beží. Premýšľaš o povinnostiach, premýšľaš o tom, čo musíš stihnúť. Premýšľaš o tom, čo si nestihol včera. A nikde medzi tým nie si ty. Len program, len reakcie, len pohyb. V buddhistickom učení sa hovorí, že
že najhlbšou príčinou utrpenia je nevedomosť. Nie je nedostatok informácií, ale strata vedomia vlastnej podstaty. Zabudnutie na to, že si viac než svoj myšlienky. Zabudnutie na to, že si viac než svoj strach. Zabudnutie na to, že si viac než rola, ktorú hráš. Možno si sa nestratil náhle. Možno si sa strácal postupne, keď si prvýkrát potlačil vlastný pocit. Keď si sa prispôsobil, aby si zapadol. Keď si sa rozhodol byť silný namiesto pravdivý. Tak sa začína vnútorné odcudzenie. Najskôr malé, potom väčšie. Až si zvykneš. Zvykneš si nepočúvať svoje telo. Zvykneš si ignorovať svoje hranice. Zvykneš si fungovať bez radosti. A potom príde otázka. Kto vlastne som? Prvý krok späť k sebe je zastavenie. Nie útek. Nie dramatická zmena. Nie radikálne rozhodnutie. Len zastavenie. Sadni si. Zavri oči. Dýchaj. Nádych. Výdych. V buddhizme je dých symbolom návratu k prítomnému okamihu, pretože iba tu existuješ, skutočne. Minulosť je spomienka, budúcnosť je predstava, ale tento nádych je realita. Keď sa zastavíš, možno pocítiš nepokoj, možno sa objaví úzkosť, možno sa objaví smútok. To nie je chyba, to je pravda, ktorá čakala, kým ju budeš počuť. Nehodnoť ju, neanalýzuj ju, len ju pozoruj. Buddhistická meditácia nie je o zastavení myšlienok, je o zmene vzťahu k ním. Myšlienka príde, myšlienka odíde, emócia sa objaví, emócia sa rozpustí. Ty zostávaš ako vedomie, ktoré to sleduje. A v tomto priestore pozorovania sa začína návrat. Druhý krok je pochopiť pripútanosť. Utrpenie vzniká, keď sa držíš toho, čo sa mení. Držíš sa obrazu o sebe, držíš sa úspechu, držíš sa toho, ako by ťa mali vnímať druhý. Ale všetko sa mení. Telo starne, situácie sa menia, vzťahy sa transformujú, aj tvoje názory sa menia. Ak svoju identitu postavíš na niečom nestálom, budeš sa cítiť ohrozený, pretože sa budeš báť straty. Buddha učil o pominuteľnosti. Všetko vzniká, všetko trvá určitý čas. Všetko zaniká. Aj pocit, že si stratený, je prechodný. Keď si to uvedomíš, prestaneš panicky bojovať. A boj je to, čo ťa vyčerpáva najviac. Možno nebojuješ so svetom, možno bojuješ so sebou. Chceš byť lepší, chceš byť silnejší, chceš byť dokonalý. Ale návrat k sebe nie je o zlepšovaní. Je o spomínaní. Spomínaní na ticho. Spomínaní na jednoduchosť. Spomínaní na vnútorný pokoj, ktorý tu bol vždy. Tretí krok je prijatie. Prijatie toho, kde si. Prijatie toho, čo cítiš. Prijatie toho, že možno nevieš, čo ďalej. Odpor vytvára napätie. Prijatie vytvára priestor. Keď si povieš, že by si sa nemal cítiť tak, ako sa cítiš, rozdeľuješ sa. Jedna časť ťa prežíva, druhá časť ťa súdi. A práve toto rozdelenie bolí. Skús namiesto toho povedať: cítim smútok a je to v poriadku. Cítim zmätok a je to v poriadku. Cítim prázdnotu. A aj to je súčasť cesty. V buddhistickej tradícii sa hovorí o súcite. Nielen k druhým, ale aj k sebe. Súcit znamená vidieť bolesť bez odsúdenia. Súcit znamená zostať prítomný pri vlastnom utrpení. To je sila, nie slabosť. Možno si dnes pochopil niečo dôležité. Niečo, čo si dlho cítil, ale nevedel pomenovať. Možno si prvýkrát priznal, že si unavený. Nie fyzicky, ale vnútorne. A to je v poriadku. Stratiť sa neznamená zlyhať. Stratiť sa znamená, že si kráčal príliš dlho bez zastavenia. Že si dával viac, než si prijímal. Že si bol silný aj vtedy, keď si potreboval objatie. Dnes si sa zastavil. Dnes si sa nadýchol vedome. Dnes si sa aspoň na chvíľu pozrel dovnútra. A to je začiatok návratu. Nepotrebuješ mať všetko vyriešené. Nepotrebuješ vedieť, kam presne ideš. Stačí vedieť, že sa už nechceš strácať. Cesta späť k sebe nie je hlučná. Je tichá, nenápadná, ale hlboká. Začína v malých momentoch. Keď si dovolíš cítiť. Keď si dovolíš oddychnúť. Keď si dovolíš povedať nie. Možno sa zajtra opäť ocitneš v chaose. Možno ťa znova pohltí svet. Ale teraz už vieš,
Kde je tvoja kotva? Je v dychu, je v tichu, je v uvedomení. Keď sa znova stratíš, nezúfaj, len sa vráť znova a znova, pretože návrat nie je jednorazová udalosť. Je to prax, je to rozhodnutie, ktoré robíš každý deň a čím častejšie sa vraciaš, tým silnejšie cítiš svoje vnútro, tým jasnejšie počuješ svoj hlas, tým pokojnejšie kráčaš. Možno si celý čas myslel, že hľadáš odpovede vonku, v druhých ľuďoch, v úspechu, v uznaní, ale odpoveď bola tichá, bola v tebe. Nie si pokazený, nie si slabý, nie si pozadu, si na ceste a dnes si urobil krok bližšie k sebe. To stačí. Dýchaj, uvoľni sa, dovol si byť človekom. A pamätaj, domov nie je miesto, kam musíš dôjsť. Domov je stav vedomia, ku ktorému sa môžeš vrátiť kedykoľvek. Stačí jeden vedomý nádych, stačí jeden úprimný moment, stačí jedno rozhodnutie prestať utekať. Si bližšie, než si myslíš a vždy budeš mať kam sa vrátiť.